spinka ešte. Postojačky, opretý o stoličku. On sa opil. Čo? On sa opil. Mama. Babi, kuk? Áno. Aha, tu je. On Tak sa spinka, babi, vieš? on tvrdo spí. No, ledva mu nohy dotiahnu na zem. Joj. Až na špičkách spí, pozri. Balet. No, to len tak hoci kto nedokáže na špičkách spať. Kam ideš? Baletník. Ty si našiel CDčko? Zahraj mamke pesničku, zahraj pekne. Hijo, hijo na koničku. No zahraj pekne mamke. Mamka zahra. Áno. A teraz Jakubko. Idem pokrmiť tých zajačikov. La la la. Ja la. Ja la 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 la. Aha, jej, táto krásne. To hudobník nič. Skutočný. Bum, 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 aj s ručkou. Tak. Ešte ideš spinkať? No. Tak, ešte spinka, Jakubko. Krásne. Jej, táto babi, to on je taký unavený, však on toľko roboty urobí cez deň. Áno. Musí nachodiť kilometre, to vieš, ako sa človek unaví. Áno. Viem. No, a ukáž babke pyžamko, no, ukáž pyžamko babke. Pekné pyžamko máš.